Účelom tohto videa je predostrieť rôzne predstavy o šírení svetla v priestore a poukázať na problémy, ktoré pritom vznikajú. Začneme predstavou, že častice svetla, fotóny, sú zo zdroja vyžarované podobne ako náboje zo samopalu. Povedzme, že niekde vo vesmírnom priestore máme sústavu A, na okraji ktorej zo zdroja ZA je vysielané svetlo alebo aj iné elektromagnetické žiarenie, ktoré sa šíri rýchlosťou 300 metrov za mikrosekundu. Viditeľné svetlo, napríklad oranžové, má frekvenciu 5x10 na 14 kmitov za sekundu. Ale v našich výpočtoch budeme počítať so žiarením s nižšou frekvenciou 10x10 na 6 kmitov za sekundu, ktoré má dĺžku vlny 30 metrov. Takáto vlnová dĺžka je lepšie predstaviteľná ako vlnová dĺžka oranžového svetla 600 nanometrov. Pre jednoduchosť budeme nazývať toto žiarenie svetlom a zobrazovať len kladný vrchol elektromagnetickej vlny ako guľôčku. Vzdialenosť medzi dvomi guľôčkami budeme považovať za vlnovú dĺžku lambda. Ak je napríklad každú desatinu mikrosekundy vyžiarený jeden fotón, čo je 10 fotónov za mikrosekundu, tak za sekundu by bolo vyslaných 10 miliónov fotónov. To zodpovedá frekvencii vlnenia 10 MHz. Keď poznáme frekvenciu, tým je daná aj doba kmitu vlny T, ktorá je logicky 1/10 mikrosekundy. Ak každú desatinu mikrosekundy vznikne nový vrchol vlny a ten letí rýchlosťou c, tak súčin c krát t je dĺžka vlny lambda rovná 30 metrov. Nech okolo sústavy A, ktorá je voči nám v kľude, práve letí iná podobná sústava B rýchlosťou 180 metrov za mikrosekundu. V momente, keď sú sústavy vedľa seba, zo zariadení ZA a ZB sú práve vyžiarené prvé fotóny označené číslom 1. Pozorovatelia namerajú rýchlosť svojich fotónov vo svojich sústavách rovnakú 300 metrov za mikrosekundu. Ale z hľadiska pozorovateľa A fotóny v sústave B letia rýchlejšie 480 metrov za mikrosekundu, pretože sústava B urýchlila ich pohyb o hodnotu 180 metrov za mikrosekundu. Pozorovateľ v sústave B, naopak, nameria rýchlosť fotónov v sústave A o túto hodnotu menšiu, len 120 metrov za mikrosekundu. Toto je situácia po uplynutí 1 mikrosekundy, kedy sústava B prešla dráhu 180 metrov. Z hľadiska pozorovateľa A fotón číslo 1 prešiel v sústave A dráhu S rovná sa 300 metrov a taký istý fotón vyžiarený súčasne v sústave B prešiel dráhu S2 rovná sa 480 metrov. Pre každého pozorovateľa sa v jeho sústave šíri svetlo rovnako rýchlo z miesta vzniku ZA a ZB a obidvaja vypočítajú vo svojich sústavách rovnaké hodnoty doby kmitu T rovná sa 0,1 mikrosekundy a dĺžku vlny lambda rovná sa 30 metrov, tak ako vyplýva zo vzorcov vpravo dole. Ako sme uviedli na začiatku, pozorovatelia vo svojich sústavách pozorujú, že zo zdroja vychádza každú desatinu mikrosekundy jeden fotón, čo je frekvencia vlnenia 10 MHz. Ale teraz vypočítame, aká je frekvencia vlnenia v sústave B z hľadiska pozorovateľa A. Ako vyplýva z výpočtov pod obrázkom, dĺžka vlny v sústave B sa pre pozorovateľa A nezmení.
Každý pozorovateľ nameria rovnakú dĺžku vlny vo svojej sústave, ale aj v sústave svojho kolegu. Pozorovateľ A nameria vyššiu rýchlosť šírenia vlny v sústave B a z toho vyplynie, že pre neho sa skráti doba kmitu vlny z 0,1 na 0,0625 mikrosekundy. Tomu zodpovedá zmena frekvencie z 10 na 16 MHz. Pozorovateľ A nameria teda frekvenciu svetla zo zdroja ZB, ktorý sa k nemu blíži rýchlosťou 180 metrov za mikrosekundu, 16 MHz, ako to vyplynie zo vzorca na pravej strane. Na tomto obrázku je znázornené, ako by sme vnímali pohyb planéty okolo vzdialenej hviezdy, ak by sa rýchlosť zdroja svetla pripočítavala k rýchlosti svetla, tak ako sme to doteraz riešili. Ak by z danej planéty bol vysielaný silný svetelný impuls, tak by dochádzal k pozorovateľovi vzdialenému napríklad 100 svetelných rokov za rôznu dobu, podľa toho, či sa planéta k pozorovateľovi blíži alebo sa vzdiaľuje. Keďže planéta obieha okolo hviezdy rýchlosťou asi 30 km za sekundu, z bodu A na obrázku by bola rýchlosť svetla vyššia ako z bodu B. V danom prípade nám vyšlo, že z bodu B svetlo došlo k pozorovateľovi neskoršie asi o 7 dní ako z bodu A. Keďže takéto javy astronómovia nenamerali, môžeme zamietnúť predstavu, že by sa z fotóny svetla pohybovali takým spôsobom, ako sa pohybujú náboje vystrelené zo samopalu. Naopak, doterajšie merania ukazujú, že svetlo sa šíri rovnakou rýchlosťou bez ohľadu na to, či sa zdroj svetla pohybuje smerom k pozorovateľovi alebo preč od neho. To naznačuje, že svetlo by sa skôr mohlo šíriť podobne ako zvuk vo vzduchu, kde rýchlosť zvuku je rovnaká bez ohľadu na pohyb zdroja zvuku. Teda preveríme aj tento prípad, kedy budeme predpokladať, že svetlo v medzihviezdnom priestore sa šíri v nejakom prostredí v hypotetickom éteri. Znova si predstavíme dve sústavy v medzihviezdnom priestore. Sústava A nech je v kľude voči éteru, v ktorom sa svetlo šíri rýchlosťou c rovná sa 300 metrov za mikrosekundu. Zo zdrojov A a B práve vychádzajú kladné vrcholy vln žiarenia, ktoré budeme naďalej kresliť ako guľôčky. V tomto prípade si už nebudeme predstavovať fotóny ako guľôčky letiace priestorom, ale miesta vo zvlnenom éteri, kde sa momentálne nachádzajú kladné vrcholy vlnenia. Ak sa sústava B pohybuje voči éteru rýchlosťou 180 metrov za mikrosekundu, pozorovateľ B by mal tentoraz namerať, že svetlo sa šíri k nemu rýchlosťou 120 metrov za mikrosekundu. Takáto je situácia po uplynutí 1 mikrosekundy. Sústava B prešla dráhu 180 metrov a svetlo v éteri prešlo dráhu 300 metrov. Kladné vrcholy vln, znázornené ako guľôčky, ktoré vznikajú v zariadení ZA, majú z hľadiska pozorovateľa v sústave B menšiu rýchlosť a preto aj dĺžku vlny nameria pozorovateľ B kratšiu. Pritom platí, že pozorovatelia A aj B namerajú rovnakú frekvenciu vlnení vychádzajúcich zo zdrojov vlnenia vo vlastných sústavách. Ale frekvenciu vlnenia,
Každý pozorovateľ nameria rôznu v sústave svojho kolegu. Teraz vypočítame, akú frekvenciu vlnenia vychádzajúceho zo zariadenia ZB by nameral pozorovateľ A, ak zariadenie ZB letí smerom k nemu rýchlosťou 180 metrov za mikrosekundu. Sústava B sa posunie za dobu kmitu vlny T rovná sa 0,1 mikrosekunda o vzdialenosť SB rovná sa 18 metrov. Vrchol vlny číslo 1 za ten čas prejde vzdialenosť SF rovná sa 30 metrov. Po odčítaní SF minus SB získame dĺžku vlny v sústave B, označenú ako lambda B. Podľa vzorcov vpravo nakoniec vypočítame frekvenciu vlny v sústave B, ako ju nameria pozorovateľ A, ktorá, ako vidíme, je 2,5 krát vyššia, ako ju nameria pozorovateľ B vo svojej sústave. Na tomto obrázku urobíme porovnanie obidvoch predstáv o šírení svetla. Začneme horným obrázkom. Ak by sa svetlo šírilo podobne ako náboje vystrelené zo samopalu, v sústave A aj B by platili rovnaké fyzikálne zákony. Každý pozorovateľ by nameral vo svojej sústave rovnakú rýchlosť svetla 300 metrov za mikrosekundu, rovnakú frekvenciu 10 MHz a rovnakú dĺžku vlny svetla vyžiareného zo svojho zariadenia Z. Toto je v súlade s doterajšími fyzikálnymi meraniami, ale problém je v tom, že pozorovateľ A by v sústave B nevyhnutne musel namerať rýchlosť svetla 480 metrov za mikrosekundu. Naopak, merania ukazujú, že svetlo neletí rýchlejšie priestorom ako 300 metrov za mikrosekundu, ak sa zdroj svetla pohybuje voči pozorovateľovi v sústave A. Preto predstava o šírení častíc svetla ako nábojov zo samopalu nie je vyhovujúca. Prejdeme teraz na druhý spodný obrázok. Ak predpokladáme, že svetlo sa šíri v éteri podobne ako sa šíri zvuk vo vzduší, tak je dodržaná podmienka, že svetlo z ďalekých hviezd sa šíri k pozorovateľovi rovnakou rýchlosťou bez ohľadu na rýchlosť pohybu hviezdy. V našom prípade by pozorovateľ A nameral vo svojej sústave spojenej s éterom rýchlosť svetla 300 metrov za mikrosekundu, dĺžku vlny 30 metrov a frekvenciu 10 MHz. Pozorovateľ B by nameral vo svojej letiacej sústave B tiež frekvenciu svetla 10 MHz, ale rýchlosť šírenia svetla by nameral nižšiu, len 120 metrov za mikrosekundu, a dĺžku vlny nie 30 metrov, ale len 12 metrov. Toto je v rozpore s doterajšími fyzikálnymi meraniami, podľa ktorých by mal namerať všetky hodnoty také isté ako pozorovateľ A. Teda musíme konštatovať, že ani táto druhá predstava o šírení svetla nie je vyhovujúca. Znova sa vrátime k situácii, aká bola v čase 1 mikrosekunda, ak by sa elektromagnetické vlnenie, teda aj svetlo, šírilo v éteri. Položíme si otázku, čo sa musí so sústavou B udiať, aby pozorovateľ B nameral rýchlosť svetla vo svojej sústave 300 a nie 120 metrov za mikrosekundu. Napríklad v závislosti na rýchlosti sústavy B by sa mohla zmeniť dĺžka sústavy, prípadne rýchlosť chodu hodín, alebo obidve veličiny čiastočne,
aby pozorovateľovi B nakoniec vyšla hodnota 300 a nie 120. Teraz preveríme len prvú možnosť. Predpokladajme, že sa sústava B pri rýchlosti 180 metrov za sekundu skráti tak, ako to bude zobrazené na ďalšom obrázku. Sústava B sa skrátila v závislosti na rýchlosti V podľa koeficientu K1 rovná sa C minus V delené C, ktorý vyjde 0,4. Z pôvodnej dĺžky 300 metrov sa sústava B skrátila na 120 metrov. Túto dĺžku 120 metrov svetlo prešlo za 1 mikrosekundu. Pozorovateľ B nevie, že jeho meter je teraz kratší, preto nameral dĺžku svojej sústavy 300 metrov a nie 120 metrov, ako to vidí pozorovateľ A. 300 delené 1 mikrosekunda je rýchlosť svetla 300 metrov za mikrosekundu. Teda pozorovateľ B nameral a vypočítal rovnakú rýchlosť svetla vo svojej sústave ako pozorovateľ A vo svojej sústave. Zdalo by sa, že problém je vyriešený. V danom prípade sa sústava B pohybovala éterom v smere vyžiareného svetla, ale ešte musíme preveriť prípad, kedy sa sústava B bude pohybovať opačným smerom, proti smeru svetla. Treba zistiť, ako sa musí zmeniť dĺžka sústavy v tomto prípade, aby pozorovateľ B znova nameral hodnotu rýchlosti 300 metrov za mikrosekundu. Na obrázku je sústava B pohybujúca sa opačným smerom ako svetlo vychádzajúce zo zdroja ZB. Je zobrazená práve v okamihu, kedy uplynul čas 1 mikrosekunda od momentu vyžiarenia svetla zo zariadení ZA a ZB, kedy ešte boli vedľa seba. Pozorovateľ A vidí, že pozorovateľ B letí rýchlosťou 170 metrov za mikrosekundu v ústrety svetlu vyžarovanému zo zdroja ZB letiacemu éterom. Podľa neho pozorovateľ B by mal namerať rýchlosť svetla vo svojej sústave B 480 metrov za mikrosekundu. Položme si znova otázku, čo sa musí so sústavou B udiať, aby pozorovateľ B nameral za týchto okolností hodnotu rýchlosti svetla vo svojej sústave 300 a nie 480 metrov za mikrosekundu. Znova budeme predpokladať zmenu dĺžky sústavy B. Sústava B sa musí predĺžiť a nie skrátiť, ak má pozorovateľ B namerať aj v tomto prípade rýchlosť 300 a nie 480 metrov za mikrosekundu. Koeficient predĺženia musí byť K2 rovná sa C plus V delené C, ktorý vyjde v tomto druhom prípade 1,6. Z pôvodnej dĺžky 300 metrov by sa sústava B predĺžila na 480 metrov. Túto dĺžku 480 metrov svetlo prejde za 1 mikrosekundu. Pozorovateľ B, ktorý nevie, že jeho meter je tentoraz dlhší, nameria dĺžku svojej sústavy 300 metrov. 300 metrov delené 1 mikrosekunda sa rovná 300 metrov za mikrosekundu. Teda pozorovateľ B nameria tú istú hodnotu rýchlosti svetla ako v predchádzajúcom prípade. Ale ako je zrejmé, nemôžeme vážne tvrdiť, že keď sústava B letí v smere svetla, tak sa jej dĺžka skracuje a keď letí proti svetlu, tak sa jej dĺžka predĺžuje. Teda ani táto teória skracovania a predĺžovania sústavy nevyrieši problém spôsobu šírenia svetla. Podobne by sme dopadli, ak by sme predpokladali len zmenu rýchlosti chodu hodín
v závislosti na rýchlosti sústavy B. Ale ani kombinácia zmeny dĺžok a zmeny rýchlosti hodín nepomôže vyriešiť tento problém. Človek by mohol mať podozrenie, či experimentátori nerobia nejakú chybu pri meraní rýchlosti svetla. Ale špeciálna teória relativity rieši problém tak, že k zmene dĺžok a k zmene rýchlosti hodín doplnila ešte ďalší faktor, relativitu súčasnosti súvisiacu so synchronizáciou hodín, čo uvidíme na ďalších obrázkoch. Pozorovateľ, nachádzajúci sa v kľudovej sústave A, bude sledovať, ako prebieha synchronizácia hodín v sústavách A a B. Pre pozorovateľa A je pohybujúca sa sústava B skrátená z dĺžky 300 metrov na 240 metrov podľa relativistického vzorca vpravo na obrázku, a ako bude uvedené neskôr, hodiny v sústave B sa točia pomalšie ako v sústave A. Sústava B sa pohybuje rýchlosťou 180 metrov za mikrosekundu a keď sa sústavy svojimi stredmi stretnú, zo zariadení ZA a ZB sú vyslané svetelné impulzy, ktoré majú uviesť všetky hodiny do chodu, keď dorazia k ním. Chceme dosiahnuť, aby hodiny A1 a A2 boli spustené súčasne a podobne aj hodiny B1 a B2. Podľa teórie relativity svetelné impulzy vzniknuté v zariadeniach ZA a ZB sa šíria z bodu vzniku naľavo aj napravo rovnakou rýchlosťou 300 metrov za mikrosekundu voči pozorovateľovi A. V tomto okamihu, v čase 0,25 mikrosekundy, už vidíme, že synchronizácia hodín v sústave A prebieha správne a zakrátko budú súčasne spustené hodiny A1 a A2. Ale v sústave B nebudú hodiny B1 a B2 spustené súčasne z hľadiska pozorovateľa A. Zavý okraj sústavy B s hodinami B1 a svetlo zo zariadenia ZB letia proti sebe rýchlosťou C plus V 480 metrov za mikrosekundu a preto už došlo k zapnutiu hodín B1. Už teraz vidíme, že hodiny B2 budú zapnuté neskôr, keďže svetlo dobieha hodiny B2 o mnoho menšou rýchlosťou, C minus V rovná sa 120 metrov za mikrosekundu. Z hľadiska pozorovateľa A je zrejmé, že hodiny v sústave B nemôžu byť spustené súčasne pri takomto spôsobe synchronizácie. Ale momentálne nebudeme posudzovať, či je to logické alebo nie, a budeme pokračovať ďalej v zmysle zásad špeciálnej teórie relativity. Tá tvrdí, že sústavy A a B sú si úplne rovnocenné a preto pozorovatelia A a B majú rovnaké právo tvrdiť, že svetlo, ktoré vznikne v strede ich sústav, dorazí k hodinám na okrajoch ich sústav rovnakou rýchlosťou za rovnaký čas a preto budú hodiny v obidvoch sústavách zosynchronizované správne. V čase TA2 rovná sa 0,5 mikrosekundy vidíme, že hodiny A1 a A2 boli práve spustené súčasne a pôjdu synchrónne z hľadiska pozorovateľa A, kedy podľa očakávania synchronizačný impuls prešiel rovnakou rýchlosťou 300 metrov za mikrosekundu, rovnakú dráhu 150 metrov. Za časový úsek delta T21 rovný 0,25 mikrosekundy prešli pomalšie idúce hodiny B1 v pohybujúcej sa sústave B, časový úsek delta TB21 rovný 0,2 mikrosekundy.
teda hodiny B1, už sú podľa pozorovateľa A v chode 0,25 mikrosekundy, ale hodiny B2 ešte stále nie sú uvedené do chodu. Až v čase TA3 rovná sa 1 mikrosekunda svetelný impuls zo zariadenia ZB dorazil k hodinám B2 a práve ich uviedol do chodu. Pozorovateľ A môže v tomto momente konštatovať, že jeho hodiny A1 a A2 idú synchronne, ale hodiny B1 nadbiehajú o 0,6 mikrosekundy voči hodinám B2. Pozorovateľ B naopak považuje svoje hodiny B1 a B2 za správne zosynchronizované. Ako uvidíme ďalej, na základe takejto synchronizácie hodín v sústave B môžeme ukázať, prečo pozorovateľ B, pohybujúci sa veľkou rýchlosťou proti svetlu z nejakej hviezdy alebo letiaci preč od tejto hviezdy, nameria rýchlosť svetla rovnakú v obidvoch prípadoch. Pozorovateľ A, ktorý vie, že hodiny B1 idú o 0,6 mikrosekundy skôr ako hodiny B2, sleduje, ako pozorovateľ B ide zmerať rýchlosť svetla vo svojej sústave. Sústava B letí rýchlosťou V rovná sa 180 metrov za mikrosekundu preč od nejakej hviezdy a v momente, kedy hodiny B1 ukazujú čas 0,6 mikrosekundy a hodiny B2 čas 0 mikrosekúnd, prichádzajúce svetlo práve zastavilo hodiny B1. Svetlo bude letieť ďalej k hodinám B2, ktoré neskôr tiež zastaví. Svetlo práve došlo k hodinám B2 od hodín B1 za čas TAK rovná sa 2 mikrosekundy a zastavilo ich. Keďže hodiny v sústave B idú pomalšie, neukázali čas 2 mikrosekundy, ale 1,6 mikrosekundy. Pozorovateľ B, ktorý je presvedčený, že jeho hodiny idú synchronne, jednoducho odpočíta údaje svojich pomalšie idúcich hodín B1 a B2. Výsledok odčítania 1,6 minus 0,6 je 1 mikrosekunda, za ktorú podľa jeho názoru prešiel lúč svetla sústavou B. Svojím skráteným metrom nameral dĺžku svojej sústavy 300 metrov. Podľa vzorca LBB delené čas TBK minus TBN vypočítal rýchlosť svetla vo svojej sústave 300 metrov za mikrosekundu. Pozorovateľ A môže tvrdiť, že pozorovateľ B by mal správne namerať vo svojej sústave rýchlosť svetla C-V rovnú 120 metrov za mikrosekundu namiesto 300 metrov za mikrosekundu. Ešte preveríme situáciu, kedy svetlo prichádza do sústavy B z opačnej strany. Aj v tomto prípade pozorovateľ A, ktorý vie, že hodiny B1 idú o 0,6 mikrosekundy skôr ako hodiny B2, sleduje, ako pozorovateľ B meria rýchlosť svetla vo svojej sústave. Táto sústava letí rýchlosťou V rovná sa 180 metrov za mikrosekundu proti svetlu. Svetlo prichádzajúce z nejakej hviezdy práve dorazilo k hodinám B2 a zastavilo ich v okamihu, keď ukazovali hodnotu 0 mikrosekúnd. Hodiny B1 nadbiehajú, preto v danom momente majú na ciferníku už hodnotu času 0,6 mikrosekundy. Svetlo bude pokračovať ďalej k hodinám B1, ktoré tiež zastaví. Svetlo práve dorazilo k hodinám B1 za čas TAR rovná sa 0,5 mikrosekundy a zastavilo ich. Na pomalšie idúcich hodinách pozorovateľa B
Tomu zodpovedá čas TBR rovná sa 0,4 mikrosekundy. Sústava B ide svetlu v ústrety, preto svetlo prekonalo dráhu LBA 240 metrov za kratší čas ako v predošlom prípade, za čas TAR rovná sa 0,5 mikrosekundy. Keď pozorovateľ odčíta údaje hodín, vyjde mu čas 1 mikrosekunda ako v predošlom prípade, teda aj teraz nameria rýchlosť svetla vo svojej sústave 300 metrov za mikrosekundu. Pozorovateľ A tentoraz môže tvrdiť, že pozorovateľ B by mal správne namerať vo svojej sústave rýchlosť svetla rovnú hodnote C plus V rovná sa 480 metrov za mikrosekundu a nie 300 metrov za mikrosekundu. Z týchto myšlienkových pokusov vyplýva, že špeciálna teória relativity poskytuje určité vysvetlenie, prečo pozorovateľ nameria rýchlosť svetla rovnakú, bez ohľadu na to, či letí smerom k zdroju svetla, alebo sa od neho vzdialuje. Ale je to za cenu, že predpokladáme u rýchlo letiacich sústav zmenšenie ich dĺžky, spomalenie chodu hodín a ťažko pochopiteľnú synchronizáciu hodín, ktorá sa dosť vymýka bežnej logike. Budeme sa práve tej synchronizácii ešte chvíľu venovať na nasledujúcom obrázku. Ešte raz je tu znázornená situácia v čase TA1 rovná sa 0,25 mikrosekundy po vyslaní svetla zo stredu sústav v momente, keď zariadenia ZA a ZB boli najbližšie pri sebe. V čase TA1 rovná sa 0,25 mikrosekundy sú práve spustené hodiny B1 a hodiny B2 sa spustia do chodu neskôr, v čase TA3 rovná sa 1 mikrosekunda. V tomto čase TA1 rovná sa 0,25 mikrosekundy. Svetlo zo zariadenia ZA sa už nachádza v polovici sústavy a je zrejmé, že dorazí k hodinám A1 a A2 súčasne. Na základe normálnej logiky v sústave B nemôže vzniknúť taká symetrická situácia ako v sústave A. Pozorovateľ A jednoznačne musí usúdiť, že hodiny B1 letia v ústrety svetlu zo zariadenia ZB a z jeho hľadiska musí byť rýchlosť svetla na úseku LBA1 480 metrov za mikrosekundu. Naopak hodiny B2 unikajú svetlu zo zariadenia ZB, preto rýchlosť svetla na úseku LBA2 musí byť podstatne nižšia, len 120 metrov za mikrosekundu. Bolo by logické očakávať, že aj pozorovateľ B nejakým spôsobom musí rozlíšiť, že svetlo vyslané zo stredu jeho sústavy má rôznu rýchlosť. To je ale v rozpore s postulátom špeciálnej teórie relativity, že obidve sústavy A a B sú úplne rovnocenné a obidvaja pozorovatelia preto môžu synchronizovať svoje hodiny rovnako vyslaním svetelného impulzu zo stredu svojich sústav. Pozorovateľ A môže vzniknutú situáciu hodnotiť tak, že len vďaka tomu, že pozorovateľ B má nesprávne zosynchronizované svoje hodiny B1 a B2, nameria rýchlosť svetla vždy 300 metrov za mikrosekundu, bez ohľadu na to, či jeho sústava letí proti svetlu alebo v smere svetla z nejakého vzdialeného zdroja. Ešte preveríme čisto hypotetickú situáciu, že by bol objavený nejaký druh signálu, šíriaci sa v priestore mnohonásobne rýchlejšie ako svetlo. Ako by obstála v takom prípade špeciálna teória relativity? Vtedy by synchronizácia hodín v sústave B prebehla tak,
že by čas TBN bol blízky nule, ako je to znázornené pri hodinách B1 červeným písmom. Ako zo vzorca vpravo hore na obrázku vyplýva, pozorovateľ B by nameral rýchlosť svetla 750 metrov za mikrosekundu. Zdá sa, že špeciálna teória relativity by v tomto prípade neposkytovala dôveryhodné výsledky. Predošlé video s názvom Konštantná rýchlosť svetla druhá časť, kde bolo meranie rýchlosti svetla riešené trochu odlišným spôsobom, poskytuje taký istý záver.